Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole čísla 1. 2 roky. 2 roky. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dve študentky. Traja študenti. 3 studenty. 4 studentky. 4 študentky. 4 roky. 4 roky. 1 rok, 2 roky, 3 roky, 4 roky. 1 rok. 2 roky. 3 roky. 4 roky. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2 roky. 1 študent. 1 student. 2 študenti. 2 studenty. 3 študenti. 3 studenty. 4 studenty i 4 studentky. 4 študenti. A 4 študentky. 2 mašiny, 2 auta. 1 študentka, 2 študentky, 3 študentky. 1 študentka, 2 študentky, 3 študentky. 4 študenti. 4 študenti. 4 studenty. A 4 študentky. 4 studentky. 4 studenty. 4 študenti. Perfektne.